Aj keď v meste už pomaly sneh mizne, na nedalekom Kamzíku sa možno ešte stále lyžovať a mnohí bratislavčania to aj plne využívajú. Pracovníci podniku zariadení cestovného ruchu Javorina v spolupráci so záujmovým združením lanoviek a vlekov tu pre nich pripravili príjemné prekvapenie. Včera dali do prevádzky zaujímavý lyžiarsky prenosný vlek Žant, ktorý je novinkou svojho druhu u nás. Celý vlek s príslušenstvom váži len 370 kg. Postaviť ho možno za hodinu a jeho obsluha je veľmi jednoduchá. Predsa si však svoj názov, v preklade obor, za svoje výkony zaslúži. Benzínový motor s výkonom 35 konských síl dokáže na tomto 200-metrovom svahu prepraviť za hodinu 1100 lyžiarov. Pretože na tunajších lúkach nefunguje ani jeden z dvoch vlekov telových jednoty lokomotíva, tento nový je vítanou pomôckou. Vlek bude slúžiť ako vzor pre vývoj podobných zariadení u nás. Nuž, dobré snehové podmienky a veľa radosti pri lyžovaní na Kamzíku.